Takže čaute, čaute. Hlásim sa vám pri ďalšom videu. Normálne ma to začína baviť, toto Francúzsko rozšírenie. Musím opraviť, minule som povedal grafickú kartu, že 680 som naučený na MAN, že má 680 koní, tak kvôli tomu som povedal 680, nie, grafickú kartu som mal GTX 960, tak. A mám ich teraz momentálne dve a prepojené a teraz fančím na dvoch grafických kartách. Takže by to nemalo sekať a malo by to ísť v poriadku, takže nebude sa jedna karta tak namáhať, takže bude to trošku voľnejšie a lepšie to bude tu vypadať. Dobre, takže navrhujem zobrať ďalší tovar a ísť zase ďalej, niečo pozrieť a uvidíme. Takže tuto sme minule skončili, takže teraz začíname zase tu v servise, v tom Renaulte, ako sme boli. Takže rovno si pozrieme voľaký tovar. Takže čo tu máme? Necháme sa naložiť. Takže teraz sme tuto v Paríži, pri Paríži, normálne, že pri Paríži. Dobre, pozrieme si niečo okolo 500 km. Že by tam bolo, to je 425, niečo lepšie, luxusne, že tento nový návez je niečo nové. 523 a tam je čo? Best. A tam je ešte nový priejazd do Anglicka. O to lepšie by sa tam jazdilo potom. No jo. A toto je tiež nový námes, ale to je už do Holandska. Tam sa mi nechce ísť, ja by som chcel najradšej po Francúzsku behať. Tuto je Rennes. A to je zase do Nemecka, do Stuttgartu. Tam sa mi nechce. Chcem len čisto Francúzsko. Takže toto je do Holandska, toto je nič. Toto je Holandsko, Francúzsko, Francúzsko. Ja navrhujem toto. Tam ešte nemáme obľúbené mesto a že by sme išli. A koľko je to? 523 km. To vyzerá celkom schopne, nádejne. Ja by som to podľa mňa zobral 20 tisíc. Není to bohví čo. Ale zase 38 za kilometr. 38 eur. A není to také strašné zase, no. 43 je najviac. A takže to nie je až také zase veľká strata. Takže toto by som normálne zobral. Ideme si pre toto. Dobre. Takže ideme do kabíny. Minule sme si zabudli pozrieť, koľko máme najazdené. Takže je to 79 tisíc. Takže ešte 20 500. A budeme mať 100 tisíc na tomto najazdené. Takže naštartujeme si to pekne. Pozapíme si tak, minule som to vypol kvôli fotke. Nastavím si zrkadla, takto som to mal, že? Dobre. Tak, dobre. Na sedmičku sme bez návesu. A ideme si pomaly pre náves. Gramola, čo nejde nič, môžeme. Svetla. Začína mám toto. Že stopka. Ja bola čo? Nejde čo? Dobre. Bez smerovky. Jajaj. Však nič nešlo. No a čo? Dávaj bacha na tie smerovky. Dobre, máme kruhový. Môj obľúbený ako vždy. Kruhového tiež smerovku, za to je koľko? 60 eur? Ani neviem. Koľko? Koľko máme? 96 km pre náves. Ani som si nepozrel, či stíham. Ďalší kruhový, ale more, toľko kruhových objazdov. No, to je tretí už za sebou. To mi dávajú ako zatrec, alebo čo? Čiže pokiaľ sa nenaučíš, budeš behať po kruhových. Ale ukľudne sa,
ale 50 je tam, oh. Už 90, už je to dobré. Ja, že tieto mosty, minule sa tady to behal popod toto. Že toto je aké spravené. Normálne, že do parády. To toľko mostov tam. A toto, že jak to spravili. Prepracovali. Pekne. Tak toto vyzerá v Paríži. Pekne sa s tým pohrali. Len čo by ma zaujímalo, že či tu je aj voľaké Eiffelovka. To by bolo jaké skvelé. Keď už takto prepracovali Paríž, mohli by tam nahodiť aj Eiffelovku. Ale sú tu asi len elektrické stĺpy. Beže, je to. Neviem. Keby sa vám náhodou podarilo, že by ste objavili Eiffelovku, kľudne mi to napíšte do komentáru. Rád by som si to pozeral, ako to vypadá. Alebo súťaž, kto prvý objaví Eiffelovku. A? Normálne by som bol rád. Ešte 46 km. A budeme pri návese. Jo. Ešte popri tomto ešte nahazujem ďalšie video na YouTube, si to tu kontrolujem na ďalšom monitore, na ďalšej telke, už tam mám natiahnuté 94%, tak už za chvíľku bude natiahnuté. A potom neskôr by mal byť livestream, ale zase na Farming Simulator 17 s jedným známym z Čech. My sme sa mali dať dokopy a mali by sme hrať na farme, u jeho, na jeho farme. Tak už sa teším. A uvidíme, jak to pôjde. A máme červenú. Ako vždy. Prvý semafor a vždycky červená. No ja mám jaké šťastie na toto. Dáme si zatiaľ kávičku. Ešte sme nedopil od minula. Je fajnová studená, budem taký pekný, že nenormálne. No boj môj, boj. Že ešte by si musel veľa napiť, vypiť veľa studenej kávy, aby si bol pekný. Haha, dobre. Zelená, pome, tlačte to, chlapci. Nemienim čakať. A tam je aj garáž cestou. Koľko máme? 533 eur, teda 503 tisíc. By sme mohli rovno kúpiť aj červená, jajaj. Vidíš? Vykecávaš sa za volantom a potom chytíš červenú, no. Mohol si už dávno ísť. Nemuseli sme teraz kvôli tebe čakať, no. Tak by sme mohli zrovno cestu, tak rozmýšľať, že by sme mohli rovno kúpiť tam garáž. Máme to cestou, tak. Tankovať nepotrebujeme, to už máme natankované, pekne spravené, trošku to prerobili. To zostáva tak, ako bolo. Mala byť naša garáž. Ešte není, ale už bude. Hej, to je už naša? Ani sa nevedel. Myslel som, že musíme kúpiť. Nevadí. Skontrolujeme to tu. Ha! Pozrieme aspoň toto. To je naša Európa, no, všade máme tuto, všetka zelená, teda žltá bodka, to mám kúpené garáže. Tu. No, mám ich dosť. Ale ako som hovoril, z anglickou už mám skoro celé, jak som hovoril, ja si jazdím sám.
lebo aj mi to trvá dlhšie troška. Lebo keby som mal zamestnancov, hneď by som mal všetko a nevedel by som čo s peniazmi. Takto môžem aspoň sám pomaličky si zarábať, sám pomaličky si kupovať garáže a sám pomaličky si kupovať aj kamióny. No, to mám, dlhšie mi to vydrží. Lebo tu potom, keď máte veľa peňazí, tak potom už neviete čo s nimi, nemáte ich kde investovať. Dobre, môžeme. A to je to, no, keby tu bolo aspoň niečo, že na prenájom, alebo niečo také, že by som mal do čoho, ale za každý mi niečo ubere. To by bolo o to lepšie potom. Môžeme. Aby sa mi ľúbilo, tak ďalší kruhový objazd. Jaj Bože. Dobre. Toto som bol aj minule, myslím, že stále to som bral voláčo. Dobre, pozrieme, čo tu máme. Teda, čo sme to chceli? Ten čierny náves, že? Tento máme vybrať, áno, ale tuto máme toto kolieska, takže si môžeme upraviť, čo by sme chceli z týchto písmen, čo by sme mohli zobrať. Toto sú nové návesy. Takže ja navrhujem, že by sme mohli zobrať tento mraziarenský. Tento si teda vybereme, potvrdíme to. Dobre, máme ho tam buchnutý a zoberieme to. Jo, zoberieme, kde ho máme, odstavený. Myslím, že to bude tuto. Jo, takže ideme si to zobrať. Deviatka, musíme to hodiť na trojku. Trojku rýchlo, za pekne si to tam nadsúvať. Ešte ten vzadu. Jo, sme tam. Nemám nastavené to presné parkovanie, no to by nám dlho trvalo. Treba sa tam presne trafiť a mne to stačí takto. Akože mám ponastavované všetko možné, aby to bolo čo najreálnejšie, ale tak, mne to stačí takto. Jo, takže ide nám voľačo. Ide nič, takisto to sa pozrieme. Môžeme ísť. A koľko to máme vlastne? 523 km. Á, no hýbaj môj. A máme pred sebou brzdu. Šoféra autobusu. Dúfam, že dobre. Dobre môj, zmizni spredo mňa. To bude najlepšie. To bude najlepšie, čo môže spraviť. Nerád chodím za niekým do brzdy. Mal by som trošku spomaliť, že? Ja mám zelenú. Tak nie. Som sa tešoval, že to stihneme. Tak nišť. Jo, pozrieme si to zvonku zase. Tak to vypadá. A ešte aj bazén je tam. Že nenormálne, že jak to spravili. Peknúčke to je. A bazén zmizol. Aj dobre. Pekné vykreslovanie. Á, máme zelenú. A ty za nami netrúbíš, že už nám skočila. Jaký si ty kľudný šofér? Paríža. Kruhový objazd. To je nenormálne, veľa kruhových nahádzali. A
ani toto tu nebolo ešte, tieto stĺpiky v strede, to je novinka, ani vo Švédsku dokonca nepoužili. A tento výjazd na diaľnicu, ktorý sa mi nenormálne ľúbi, že krásne dlhý, máte čas sa prispôsobiť ostatným, čo idú. A tu máme zase mýto. Typické na Francúzsko. A my musíme ísť na kamióny. Tie chodia úplne sem na kraj. Trošku prekopali one, toto mýto, trošku lepšie spravené. Búdky vyhodili, nechali tam policajta. Nie tak sa dá, ale aj toto parkovisko už prekopali. Trošku ináč je spravené. Potlačí trošku, aká sa predbehnete. Šofér autobusu, ten zase bude brzdiť. Jo, pekne to spravené, aj to pole tam vedľa. Tu čo je? Láka socha. Pekne. Že na elektriku s elektrickými káblami lepšie spravená, neviem či ešte taká bola, ale tieto značky bohovsky sú spravené. Tam boli len veľké tabule a neboli označené aj cesty, aspoň myslím, takto sa mi to ľúbi nad značkami. Dobre je to spravené. Môj darmit mi tam ukáže cestu, ja keď nepozerám mapu, ja aj tak zablúdim. Keby som nemal GPS, tak som hotový. No. To bolo kedysi v Európe, nie v Európe, ale v Amerike. Ešte prvá hra, čo bola, tá bola bez GPS. To som ešte nerobil, len čumel do mapy, prepínal si za každým, že či idem dobre. Trošku pribrzdíme, nech tento prejde. A ideme tam vedľa, aby sme to mohli trošku potiahnuť. Že predávajú nové kamióny Volvo. Môžeš dojesť jednej ku mne domov. Nebudem proti. Farba teda není bohvie čo, ale tak hade zadarmo nezobereš. Ha! Tak ja akokoľvek farba. Dobre, mali by sme sa trošku ukludniť. Kedy máme vlastne dojesť? Pozrieme si ho, ne? Kedy tam máme byť očakávané, že pondelok o 9. večer. Aha. A teraz máme 22:30. Dobre. Takže 1,5 hodiny, hej. Ale ak sa poznám, tak stíhame to, aj keby sme nechceli. Lebo má ťažkú nohu na plyne. Ale v prvom rade musí byť tovar v poriadku, že nesmie sa nič stať, musí byť vždycky na 100%. Že to hodím asi na tempovať, lebo ideme po vlaku príliš rýchlo. Hodíme tam 90-ku a iba keď budem predbiehať, vtedy
prejde a dáme sa do pravého kruhu. Jo. Ej, nás predbiehajú. A tak to mám bez roboty. A máme zase mýto, takže zase to budeme nastavať na novo. A nevadí, čo už. Baví preraďovať. A našťastie to nič není, takže pohoda. Rýchlo to vybavíme. Celý deň na tomto zavesený, tak prísam Bohu, že zabudne, že je v počítači, že hrá na počítači. Tie mraky vyzerajú bohovské. A nie toto stredové nebolo v strede cesty, tak toto nebolo upravené, to je zase tiež nové. Za chvíľku tu bude čerpačka. Tak to vyzerá, že sem do Francúzska dali asi len jednu značku. Lebo zatiaľ som inú nevidel. A nevadí, ale vyzerá to dobre. Trošku lepšie je to spravené, no. Ono, že keď pôjdeme raz v noci, tak sa vyspíme. A nie je tá značka, čo bola pri kraji, keď sa vychádza. Táto tiež nebola. Čo robíš, môj? Ty brzda. Nevadí ti, že som išiel. Hovorím, šoféri autobusu, to sú brzdy nenormálne. Sa pichnú hoc kde, hoc kam. Nevedel si ešte počkať. Si zapneme svetla, tak to budeme musieť predbehnúť, nech nám nezavadza. Teraz sa nám sem trepedlo ako veľa aut. No, za týmto červenú môžeme. Teraz budeš zrychovať aj ty. Takže ja neznášam autobusy, takže ťa predbehnem za každú cenu, vieš môj. Maj sa. Tak nová obmedzovač sa nedá tak dobre predbiehať. Tam mám to drží 80-90 maximálka. To pri predbiehaní je moc málo. Niekedy potrebujem viacej to na rozbeh. Dosť veľa toho porobili, tak povie, koľko kilometrov nových ciest natiahli sem do hry. Keď sa to dozviem, tak vám dám vedieť. Ale neviem, je toho veľa. Však pol Francúzska pomaly dali.